Dobrý deň. Aj vy hľadáte rodinný dom v okolí Košíc? Vo výbornej lokalite s dobrou dostupnosťou a záhradou, kde budete tráviť príjemné chvíle s rodinou a priateľmi? Ak áno, KingReal vám exkluzívne ponúka na predaj štvorizbový rodinný dom. Táto nehnuteľnosť sa nachádza v obci Valaliky, ktorá je vzdialená len 10 km od Košíc. Nech sa páči, poďte sa s nami na ňu pozrieť. Rodinný dom disponuje vstupnou predsieňou, kuchyňou spojenou s obývacou izbou s výstupom na terasu, troma samostatnými spálňami. Kúpeľňou z WC, samostatnou toaletou. Terasa môže byť v zimnom období využívaná ako zimná záhrada. Volám sa Veronika Klimovská a v prípade, ak vás táto nehnuteľnosť zaujala, rada vás uvidím na najbližšej obhliadke. Spolu s vami si vychutnáme dobrú kávu na vašej budúcej záhrade. Aby vás niekto nepredbehol, kontaktujte ma. Teším sa na vás.